Kedysi mali všetci ľudia hnedé oči. To znamená, že niekedy musel existovať úplne prvý človek s modrými očami. Ale ako? A keď už sme pri tom, ako sa môže dvom hnedookým rodičom narodiť modrooké dieťa? Poďme na to. Kedysi boli hnedé oči obrovskou výhodou. Naši predkovia totiž žili v Afrike, kde bolo slnko oveľa silnejšie než vo väčšine sveta dnes. Hnedú farbu spôsobuje pigment s názvom melanín. Čím ho máš viac, tým lepšie tvoje oči odolávajú silnému UV žiareniu. Inými slovami, hnedé oči neboli len farba, boli prirodzená ochrana. Tak prečo dnes nemá každý hnedé oči? Je to preto, že evolúcia nefunguje podľa plánu. Funguje na náhode. Približne pred 6 až 10 tisíc rokmi sa u jedného človeka zmenil jediný gén. Kvôli tomu jeho telo začalo vytvárať menej melanínu a práve preto sa pravdepodobne narodil prvý človek s modrými očami. Lenže tým sa to mohlo rovno skončiť. Ak by tento človek nemal deti, alebo by sa táto zmena ďalej nededila, modré oči by dnes vôbec neexistovali. Lenže stalo sa presne naopak. Ale musíme si vysvetliť ešte jednu dôležitú vec. Modré oči vôbec nie sú modré. V oku totiž nenájdeš žiadny modrý pigment. Možno si zo školy ešte pamätáš pokus, alebo ho v škole ešte len budeš mať, keď biele svetlo prešlo cez hranol a rozdelilo sa na dúhu. Niečo podobné sa deje aj v tvojom oku. Keď svetlo dopadne na dúhovku pri modrých očiach, tak kvôli malému množstvu melanínu sa svetlo rozptýli tak, že sa ti k očiam vracia najvýraznejšie modrá farba. Preto oči vyzerajú modré, aj keď v nich žiadna modrá farba nie je. Stále nám ostáva jedna záhada. Ako sa môže dvom hnedookým rodičom narodiť modrooké dieťa? Veď ak majú obaja hnedé oči, logicky by ich malo mať aj dieťa. Lenže genetika je oveľa zákernejšia. Každý z nás totiž nosí gény po svojich rodičoch, starých rodičoch a ešte oveľa starších predkoch. To znamená, že dvaja hnedookí rodičia môžu v sebe celý život nosiť gén pre modré oči, aj keď sa u nich nikdy neprejaví. A keď ho obaja odovzdajú svojmu dieťaťu, môže sa narodiť s modrými očami. Takže ak má mama hnedé oči, otec zelené a ty modré, tak stále môžeš byť ich dieťa. A možno ti teraz napadla ešte jedna otázka. Tak odkiaľ sa vzali zelené oči? Tie už nevznikli jednou jedinou mutáciou. Sú výsledkom kombinácie viacerých génov a rôzneho množstva melanínu. Preto existujú desiatky rôznych odtieňov očí.